Vítaj, pani učiteľka. Všetko dobre, vítam ťa. Ďakujem. Vítaj medzi nami, nech sa páči, mali darček a nech sa páči, poprosím o vstup. Do kroniky. V dlani držím tvoj život. Dávam ti, aj beriem. Dávam ti otázky, ale aj odpovedám. Občas som k tebe zlý. Tvoj čas. Dieťa, aj starec. Vážení páni, naši milí hostia, pedagogickí a nepedagogickí zamestnanci školy. Na úvod mi dovolte, aby som vás všetkých čo najsrdečnejšie privítal. Od roku 1959 až po súčasnosť prešla škola rôznymi zmenami. No jej poslanie bolo vždy to isté. Poskytovať deťom výchovu a vzdelanie. Byť učiteľom to nie je len práca, je to poslanie. Ľudskosť je podstatnou súčasťou kvality vedenia a škola je dielňou ľudskosti. Ďakujem. Vážený pedagogický zbor, vážení hostia. Je mi cťou, že sa vám môžem prihovoriť ako zástupca zriaďovateľa našej školy. Za úspechmi žiakov sa skrýva nielen ich nadanie a úsilie, ale aj obetavá a vytrvalá práca učiteľov. A čo by som chcel popriať našej škole? Nech je vždy plná detskej radosti a smiechu. Nech žiaci radi bádajú, skúmajú, pátrajú, čítajú, cvičia, spievajú, maľujú a kriticky rozmýšľajú. Nech ich absolventi s láskou na ňu spomínajú. Myslím, že škola je miestom, kde by sa malo učiť umeniu myslieť. Prajem vám všetkým, aby bol dnešný deň pre vás príjemný a ďakujem za pozornosť.